dámy a páni. Vítam vás na tlačovej konferencii predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica po samite Európskej únie v Bruseli. O záveroch vás bude teraz informovať. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobré ráno želám všetkým z Bruselu. Na úvod tejto tlačovej konferencie chcem poďakovať stálemu zastúpeniu, jeho pracovníkom, ako aj delegácii za podporu, pretože včerajší deň bol mimoriadne intenzívny, pokiaľ ide o rôzne témy a bolo treba dávať pozor na rôzne formulácie, aby sa nám nestalo, že bude schválené niečo v záveroch, čo by bolo interpretované na Slovensku ako niečo, čo je v rozpore s mojimi dlhodobo prezentovanými názormi. Dovolte mi, aby som sa sústredil na tri témy, ktoré dominovali na včerajšom samite, a to bola téma Ukrajiny za účasti ukrajinského prezidenta pána Zelenského. Potom to bola téma Blízkeho východu a najmä téma, ktoré som venoval najviac pozornosti, téma migrácie, predovšetkým nelegálnej migrácie, hoci čím ďalej, tým viac hovoríme aj o legálnej migrácii, ktorá je spojená s tým, že nielen Slovensko, ale všetky členské štáty Európskej únie čelia problému nedostatku kvalifikovanej pracovnej sily a veľkým výzvam. Ukrajina. Včera mal možnosť ukrajinský prezident pán Zelenský predstaviť svoj, nazvieme to, plán víťazstva, Victory Plan. Kto sleduje vývoj, tak si musí uvedomiť, že kým ešte prednedávnom to boli mierové plány, tak zrazu sú to plány víťazstva, ktoré kladú obrovský dôraz na vojenskú stránku riešenia tohto konfliktu. V rámci diskusie som samozrejme vystúpil k tejto téme a keďže súčasťou tohto plánu víťazstva je aj členstvo Ukrajiny v NATO, plus sú tam návrhy typu, že by mala ukrajinská armáda obdržať rakety stredného dlhodoletu, ktoré by boli použité na ciele na území Ruskej federácie, a boli tam ďalšie body, ktoré vyvolávajú samozrejme otvorenú diskusiu, tak som pred všetkými lídrami Európskej únie za prítomnosti prezidenta Zelenského povedal, že naďalej platí filozofia vlády, ktorú vediem, že sa chceme predovšetkým orientovať na zmysluplnú, racionálnu spoluprácu s Ukrajinou, ktorej výsledkom nemá byť zabíjanie, ale má byť pomoc ľuďom, ktorí sú v núdzi. Všetci sú z tejto témy už unavení. A videl som to aj včera na predstaviteľoch Európskej rady, pretože konflikt trvá už viac ako 2 roky, budú to 3 roky o chvíľu, a nevidíme žiadne riešenia. Ja teraz sa nechcem vracať do minulosti, ale poznáte moje opakované vyhlásenia, že sa tu stretneme rok po roku a budeme tam, kde sme boli, len bude viac mŕtvych. A možno územné zisky Ruskej federácie budú väčšie, väčšie a väčšie. Naďalej však prevláda názor, že vojenské riešenie je jediné riešenie a že cez vojenskú silu treba zabezpečiť lepšiu vyjednávaciu pozíciu Ukrajiny pri prípadných negociáciách. Ja si to nemyslím, ale ak majú na to názor veľké krajiny iný, ja tento iný názor rešpektujem. Informoval som včera všetkých prítomných, že organizujeme a budeme organizovať spoločné rokovania vlád, ktoré sa ukazujú ako veľmi efektívne, a že nám mimoriadne záleží pre všetkým na energetickom prepojení Slovenska a Ukrajiny. Pracujeme na interkonektore medzi Veľkými Kapušanmi a Mukačevom. Aj v tomto okamihu pani podpredsednička vlády a ministerka hospodárstva pani Denisa Saková rokuje tu v Bruseli o tomto veľkom projekte. Myslím si, že ďalšia vláda spoločná by mohla byť v januári alebo vo februári budúci rok. Tento predbežný termín bol s pánom Denisom Šmihalom dohodnutý a táto vláda bude tentokrát na území Slovenska a opätovne sa výlučne sústredíme na humanitárne programy a programy spolupráce, ktorá bude vzájomne výhodná pre všetkých. Keďže súčasťou tohto plánu víťazstva, ktorý predložil pán Zelenský, je aj členstvo Ukrajiny v NATO, aby neboli žiadne pochybnosti. Priamo na tomto
rokovaní som vystúpil a povedal som, že rešpektujem pochopiteľne vôľu Ukrajiny, musím rešpektovať stať sa členským štátom NATO. Ale súčasne som povedal, že to nepovažujem za dobrý nápad a že patrím do tej časti slovenskej politickej reprezentácie, ktorá, ak bude mať možnosť, tak nebude súhlasiť na vnútroštátnej úrovni s členstvom Ukrajiny v NATO. Som rád, že na to bola konštruktívna krátka diskusia, vystúpil k tejto téme aj prezident Zelenský, ktorý ďalej obhajoval svoju pozíciu, ktorú prezentoval v svojom pláne. Plán je natoľko kontroverzný, že Európska rada nemala možnosť k nemu zaujať žiadny postoj. Je veľmi správne, že nezaujala, pretože si neviem celkom predstaviť, že by Európska rada povedala, že vítame dodávky raket stredného a dlhého doletu na Ukrajinu, aby mohli byť použité voči cieľom na území Ruskej federácie. To by viedlo k neuveriteľnej eskalácii napätia ako takej. Čiže business as usual, ide sa ďalej. Ukrajina bude naďalej zásobovaná, podporovaná, pokiaľ ide o vojenskú pomoc zo strany mnohých členských štátov Európskej únie. Pre nás, a to som si dal veľkú pozor pri schvaľovaní záverov, je podstatné, že tam je vždy jedno ustanovenie v tých záveroch, ktoré hovorí, že vojenská spolupráca, vojenská pomoc vždy vychádza z vnútroštátnych pomerov tej krajiny a tá krajina sa môže rozhodnúť, či áno alebo nie. My hovoríme nie, pokiaľ ide o pomoc zo zásob slovenskej armády. Závery preto sú také, ako obyčajne, pokiaľ ide o Ukrajinu. Mrzí ma, že kým v prípade Blízkeho východu sa veľa hovorí o zastavení palby, o okamžitom zastavení palby, tak v prípade konfliktu na Ukrajine ani raz takýto návrh nepadol, že skúsme dať do záverov niečo také, že poďme zastaviť palbu, pretože je evidentný záujem, aby vojenské operácie pokračovali s nejakou predstavou, že by to mohlo pomôcť Ukrajine pri vyjednávaniach, s čím ja nesúhlasím, mám na to, ako som už povedal, iný názor. Ale aby neboli žiadne pochybnosti. Včera som to opätovne povedal na rokovaní Európskej rady, pokiaľ ide o môj postoj a postoj mojej politickej reprezentácie k členstvu Ukrajiny v NATO. Blízky východ, vážené dámy a páni, ste svedkami hodinových udalostí. Včera bola nejaká správa naznačená, dnes už ráno potvrdená, že ďalší z lídrov Hamasu bol pri vojenskej akcii zabitý. Sú veľmi optimistické vyjadrenia, že toto môže viesť k zastaveniu palby, k negociáciám, možno k prepusteniu rukojemníkov. Ja nie som expert na Blízky východ, ale neverím, že zabíjanie je také, ktoré by mohlo viesť automaticky k týmto výsledkom. Lebo sú aj hlasy, ktoré hovoria, že naopak ešte môže dôjsť k eskalácii. Vidíme, čo sa dnes už deje v Libanone, čo sa deje v okolitých krajinách. Dobre ale je to, že včera Európska rada po dlhom čase zaujala nejaký postoj k téme. Povedali sme, zastavenie palby, zastavenie utrpenia, to, čo sa deje v Gaze, je neakceptovateľné z pohľadu humanitárnej krízy. Boli apely na jednu stranu, na druhú stranu, takže prvýkrát taký ucelenejší pohľad Európska rada na tento problém prejavila. Naďalej však platí, ak si pamätáte moje vyjadrenia z predchádzajúcich rokovaní, že vidno diametrálne odlišné názory členských štátov Európskej únie, pokiaľ ide o vzťah k Palestíne a vzťah k Izraelu. A toto Európsku radu bohužiaľ obmedzuje pri prijatí nejakých vážnejších, zásadnejších záverov. Migrácia tá ma zaujímala pochopiteľne najviac, pretože blíži sa zima a informácie naznačujú, že tlak migrantov by mohol byť pomerne veľký. My sme mali včera pred otvorením summitu neformálne stretnutie, kde sa zúčastnilo možno, neviem, 10 krajín. A je novum, dámy a páni, že na týchto stretnutiach sú dnes krajiny, ktoré pred 8-9 rokmi hovorili, že nemožné to, čo navrhuje Slovensko alebo Maďarsko. A dnes zrazu sa bavíme o výnimočných opatreniach. Pretože konečne začína platiť filozofia, ak si neochránime vonkajšie hranice Európskej únie, tak už je neskoro. Lebo z tých 100% nelegálnych migrantov, ktorí prídu na územie Európskej únie, možno 20% vieme niekam vrátiť, ale 80% zostáva na území Európskej únie. Preto sa objavujú názory, že poďme sa k tomu postaviť inovatívne, majme nové návrhy, nové názory.
Ja vítam to, čo robí talianska premiérka v Albánsku. Je to vytvorenie akýchsi zariadení, kde sa zachytávajú alebo potom aj dovezú nelegálni migranti. Tam potom prebieha ten proces. Za to albánska strana dostáva finančnú podporu zo strany talianskej vlády. Áno, toto je tiež jeden z možných postupov a ja oceňujem, že talianska premiérka sa do takéhoto niečoho vážneho pustila. Rovnako sme boli svedkami veľmi tvrdej snahy poľského premiéra, aby dostal určitú výnimku z pravidiel. A nepôjdem teraz do detailov, viete, že požiadalo pozastavenie azylových procesov vydávania rozhodnutí, ale to nie je také jednoduché pri pohľade na legislatívu Európskej únie. Preto veľmi správne si myslím, sme včera rozhodli, že výnimočná situácia vyžaduje výnimočné riešenia. Tým, ako keby sme dali Poľsku zelenú, že môže urobiť na svojich hraniciach s Bieloruskom určité opatrenia, ktoré budú brániť možno aj zneužívaniu migrácie na politické ciele, lebo zdá sa, že sú tam nejaké politické motívy, ktorých cieľom je dostať čo najväčší počet migrantov cez hranice do Poľska, destabilizovať situáciu. Dnes zo všetkého sa stáva zbraň. Od plynu, ropy, migrantov, všetko, čo sa dá použiť, na každú stranu sa používa. Dámy a páni, veľmi správne nadväzuje na včerajšie rokovanie malý summit, ktorý som zvolal do Komár na 22. októbra, tento termín je už dlhodobo známy, a na ktorom sa zúčastní srbský prezident pán Aleksandar Vučić, maďarský premiér Viktor Orbán a budem tam ako hostiteľom aj ja. Chceme sa venovať západobalkánskej trase. Západobalkánska trasa je plus minus kľudná v tomto okamihu. Ak sa pozrieme na počty, tak je to možno 75% pokles prechodov, ak to porovnáme s minulosťou. Veľmi dobré je, že Srbi pochopili, veľmi správne to robia, veľmi tvrdé opatrenie na ochrane hraníc. Rovnako je dobrá spolupráca s maďarskou stranou a ja som o vystúpení povedal, že veľmi dôležité sú preventívne a represívne opatrenia. Sa možno médiá smiali, keď sme robili taký nácvik všetkých zložiek, ktoré vieme použiť na zelené hranici medzi Slovenskom a Maďarskom, ale nebojte sa, migranti túto informáciu dostali. Rovnako vedia migranti, že keď prejdú cez našu hranicu, tak ich budeme považovať za ľudí, ktorí porušujú zákon a musia byť zadržaní. Čiže oni nemajú nejaký veľký záujem sa tlačiť cez Slovensko, hoci Slovensko nie je cieľová krajina. Slovensko je len tranzitná krajina aj do budúcnosti. Na našom území máme asi 160 000 Ukrajincov, ktorí požívajú určitú mieru ochrany, ale nelegálna migrácia nás naozaj ohrozuje. To nie je iba, že sem niekto príde. My nevieme, kto to je. Tí ľudia často nemajú doklady. Tvária sa, že nemajú pas. Tvária sa, že ani jazyk neovládajú. Je to niečo, čo ohrozuje aj kultúrne tradície Európy ako také. Bezpečnostné otázky sú mimoriadne vážne. Z tohto dôvodu budem veľmi rád, ak Srbsko, Maďarsko a Slovensko bude môcť poslať jasnú správu aj do vnútra Európskej únie, že nám veľmi záleží na tom, aby západobalkánska trasa nebola používaná, aby jednoducho sme vytlačili migrantov nelegálnych z tohto prostredia. Obrátil som sa ešte na Andreja Plenkoviča, chorvátskeho premiéra, pretože cítime trošku odklon tých migrantov smerom na Chorvátsko cez zelenú hranicu. Do tohto musí byť prizvaný aj rakúsky spolkový kancelár, preto nevylučujem, že po trojstretnutí v Komárne 22. sa musíme stretnúť v širšom formáte a ponúkať Európskej únii nové riešenia, pretože je evidentné, že Európska únia už chce ísť na to inak ako doteraz. Čiže žiadne povinné kvóty na rozdeľovanie, žiadne veci, ktoré nás mimoriadne vyrušovali, hoci viete, že Slovenská republika nepodporila pakt ohľadne azylu. Nepodporila. My sme hlasovali v jednej časti proti a v tých ďalších 9 dokumentoch sme sa tušne držali hlasovania, pretože tá povinná solidarita nám nevyhuje, nie je správna, ale my nevieme vytvoriť blokujúcu menšinu, takže pakt nakoniec platí. Ale nebudeme využívať atmosféru, ktorá vznikla včera, na ktorej dobre zapracoval Donald Tusk, že ak bude mimoriadna situácia, pokiaľ ide o migráciu, tak krajiny budú mať právo používať aj mimoriadne prostriedky. A ja chcem garantovať, ako predseda vlády, ktorá má povinnosť chrániť Schengenskú hranicu na Ukrajine, to je okolo 100 km hraníc,
A rovnako chcem garantovať aj našim susedom, ako sú napríklad Maďari alebo ďalší, že sme pripravení robiť všetky potrebné opatrenia. Dámy a páni, uvedomme si, a tým končím, že Schengen, to, ako sme pílili tie závory, ak si pamätáte, je pravdepodobne jeden z najvýznamnejších výdobytkov Európskej únie. Pretože spýtajte sa mladého človeka, s čím spája Európsku úniu. Tak asi povie, že voľné cestovanie, Erasmus, že možno, keď sa posielajú správy cez telefón, že to je oslobodené od poplatkov, že symboly. My si nemôžeme dovoliť jeden z hlavných symbolov Európskej únie, jeden z najväčších úspechov Schengen, pokaziť tým, že reagujeme na neschopnosť chrániť si vonkajšie hranice zavádzaním kontrol na vnútorných hraniciach. Dnes to vidíme v Nemecku. Našťastie, hoci rakúska strana zaviedla, pokiaľ ide o Slovensko, kontroly sú iba dočasné, nevyrušujú ľudí, hoci v iných častiach Európy to môže byť vážny problém. Preto nepodkopávajme autoritu Európskej únie tým, že dáme prednosť možno efektívnym vnútroštátnym opatreniam, pretože tie krajiny začínajú hovoriť veľmi suverénne. My povieme, kto k nám môže prísť na naše územie a kto tu zostane. A nebude to nejaká Európska únia alebo niekto podobný. Chráňme si Schengen ako jeden z najvýznamnejších výdobytkov Európskej únie a z tohto titulu som pripravený stať v prvej línii, pokiaľ ide o nelegálnu migráciu. A ja mám v tomto podporu aj ministra vnútra, aj ministra obrany, aj ďalších. Bývalý minister vnútra Robert Kaliňák má obrovské skúsenosti z tohto pôsobenia. Verím, že keď bude treba, budeme vedieť spojiť síly aj ministerstva vnútra, aj ministerstva obrany. Pokiaľ ide o iné témy, v krátkosti sme sa dotkli konkurencieschopnosti, ale toto bude predmetom summitu v Bruseli. Tento summit sa koná, myslím, 7-8. My sa vraciame práve z oficiálnej návštevy Číny. Znovu chcem zdôrazniť, že v Číne určite sa budem veľmi zaujímať o akékoľvek príspevky Číny k mierovým plánom na Ukrajine. My sa musíme vrátiť nie k vojenským plánom, ale k mierovým plánom, pretože mier je základom všetkého. A myslím si, že v tomto už nikto nemôže o mne pochybovať, že by som hral nejaké hry. Vždy od prvého dňa som povedal, vzájomné zabíjanie Slovanov je nezmysel. A nehovoriac o tom ešte, akú má veľkú podporu. Ostatné témy, boli tam nejaké regióny ako Maroko a riešili sme problém vo Venezuele a Haiti a to sú také drobnosti z pohľadu toho, čo momentálne prežívame, hoci to tieto krajiny ako drobnosti nevidia, pretože dnes Haiti je v rukách obchodníkov s drogami, tá krajina v podstate prestala existovať. Máme nejaké problémy vo Venezuele, ale zase nechcem prejsť celým svetom, lebo Európska únia zase nie je až taká silná, aby mohla riešiť celý svet. Toľko pokiaľ ide o summit, ktorý skončil včera vo večerných hodinách. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči. Ďakujem, pán Fico. Včera pán Zemský povedal, má informáciu tajných služieb o sebe vojenských dôstojníkoch a potenciálne 10 až 11 tisíc vojakov, ktorí by mohli prekročiť hranice až na Donbas a bojovať postavilských síl. Ako vníma Slovensko, naša hlavná veľitúra, toto riziko? Pán Zemský povedal, že to je vlastne rozšírenie ako internacionalizácia konfliktu, priamy vstup v ďalšej krajiny, potom si tam posiela zbrania, ktoré by mohli bojovať. Ako to my vnímame toto? Hovoril to tiež včera počas svojho vystúpenia, že pravdepodobnosť z ich teda spravodajských informácií, ktoré majú, je taká, že by tu mohli byť aj iní vojaci, ktorí prídu na územie Ukrajiny. My takéto správy nemáme. Ja preto ich môžem komentovať až tedy, keď sa preukážu ako pravdivé, pretože vojna, pán kolega, je príbeh, kde sa vždy živia všelijaké príbehy. Preto počkajme na realitu. Ak to bude realita, budeme na to reagovať. Zatiaľ na to nevidím dôvod. A prosím, aby to nebolo nikdy žiadny omyl. Viete, že opakovane som tvrdil, že v prípade použitia vojenskej sily išlo o porušenie medzinárodného práva. Ja tiež sa spýtam, bojujú na území Ukrajiny cudzí vojaci alebo nebojujú? O tom sa môžeme tu na veľa rozprávať, keby ste chceli. Nie, ja hovorím o vojakoch na strane ukrajinskej armády. Viete, to sú príbehy, preto ja budem riešiť veci vtedy, ak budem mať dôkaz. Pretože to, čo rozpráva teraz pán Zelenský ohľadne severokorejských vojakov, ak to bude pravda, tak to odsudíme. Ale ja si počkám, pretože veľakrát aj padla raketa a sa ukázalo, že to nebola tá raketa, ktorá to mala byť, ale bola to nejaká iná raketa.
Aj v tomto prípade tiež máme všelijaké informácie typu, že kto všetko má dnes prístup k vojenským štruktúram ukrajinskej armády, kto tam všetko bojuje v mene ukrajinskej armády, koľko tam je profesionálov, rôznych poradcov zo zahraničia, ale nebudem to komentovať, pokiaľ to nemám definitívne potvrdené. Ja na klebety nedám. Dobrý deň, pán premiér, Andrej Matšiak, denník Pravda. Prosím vás, aby som sa vás chcel opýtať na to, čo hovoril pán Zelenský na vlastne tlačovke s pánom premiérom, pánom generálnym tajomníkom Rutem, že teda mal snad nejaký kontakt, keď sa chvíľku rozprávali, že vám povedal viaceré veci, napríklad, že vám povedal aj to, že teda je dobré, že máme tie vzťahy na medzivládnej úrovni, že sa stretnutie s pánom premiérom Šmihalom, ako ste hovorili, bude aj ďalšie, ale že vlastne hovoril aj to, že vlastne musíme, a že dobre, že na Slovensku sa nebojuje, ale že je potrebné Putina zastaviť na Ukrajine, alebo pôjde ďalej. Takže možno bola to, myslím si, že vaše prvé vlastne stretnutie od takej ruskej invázie, takéhoto charakteru, takže možno vaša... Pán redaktor, aby nedošlo k nejakému omylu. Ja som sa s pánom Zelenským stretol osobne na 15 sekúnd, keď sme sa fotili, kde sme si podali všetci navzájom ruky. Potom sme išli do sály a ja som v rámci rozpravy vystúpil k téme Ukrajina a on reagoval na diskusiu, na rozpravu, to bolo celé. A ja sa znovu k tomu chcem vrátiť, že hoci nie všetci na Slovensku sú z toho nadšení, ja teraz hovorím o ľuďoch, lebo ja počúvam aj reakciu ľudí. Ľudia majú tiež už toho niekedy plné zuby, sú unavení z vojny, ale je fakt, že my Ukrajine reálne pomáhame. Ako reálne pomáhame. Ak by sme im neposielali na dennej báze elektrickú energiu, to sú špeciálne zásielky elektrickej energie pri výpadkoch, ktoré majú. Majú reverzný tok plynu a ďalšie veci, oni by zamrzli. Čiže ja sa môžem kedykoľvek pánovi Zelenskému takto pozerať do očí, pretože vieme, čo robíme, ako sa v rámci možností pomáhame. Ale prečo mám, pán redaktor, len preto, aby som mal kľud a pohodu na tomto svete povedať, že však prečo nie, prečo by Ukrajina nemohla byť členským štátom NATO? No preto, lebo to je akurát tak dobré na tretiu svetovú vojnu. To je môj názor na to. Myslím si, že kto sledujete pravdepodobnosť vojenských konfliktov, z ničoho nič už sme v Libanone. Z ničoho nič zrazu už počúvame, čo sa môže diať okolo Iránu, že či to všetko nie je nejaká príprava na niečo veľké. Tak si predstavte, že by sme z politických dôvodov prijali Ukrajinu do NATO. Rešpektujem vôľu politikov a ľudí na Ukrajine. Samozrejme, že rešpektujem. Oni majú právo sa rozhodnúť, aká je budúcnosť. My im želáme najmä členstvo v Európskej únii. Ale ak by boli v NATO, tak aká je pravdepodobnosť opätovného nejakého konfliktu, ako bol teraz? Veľmi vysoká. A potom sa budem pýtať všetkých veľmi jasne. Drahé Slovenky a Slováci, ste pripravení zobrať flinty a ísť bojovať na Ukrajinu proti Rusku? A sme doma. Nikto nechce tretiu svetovú vojnu. A preto najlepšie riešenie pre všetkých by bolo, keby zostala Ukrajina neutrálna, dostala bezpečnostné záruky. A vôbec sa pýtam, pán redaktor, dobre, že túto otázku otvárate, čo sa to vlastne deje, keď ani prvý pokus nevyšiel, pokiaľ ide o pozvánku do NATO, ani druhý pokus vo Washingtone nevyšiel, keď išlo o pozvánku do NATO. Čo, idú niečo ponúknuť Ukrajine? A povedať jej, že dobre, zabezpečíme tvoje členstvo v NATO, ale niečo sa musí udiať. Sám som zvedavý, čo za týmto všetkým je, pretože ten tlak opätovný na pozvanie Ukrajiny do NATO je veľmi veľký. To je môj postoj, ja sa za neskrývam, ja ho netajím, tento postoj, ja ho vždy budem opakovať, ja myslím, že ma natoľko poznáte, ak si o niečo myslím, že to má rácio, tak to poviem. Netvrdím, že sa nemenia názory, že len hlupák nemení názor, ale ja tu nemám žiadny argument. V tomto okamihu by som menil názor, pokiaľ ide o členstvo Ukrajiny v NATO. A ja sa domnievam, že pán Zelenský to zobral, on pochopil racionálne, to je môj postoj. Tak ako vy chcete bojovať s Rusmi, ja nechcem bojovať. Nech sa páči. Môžem ešte doplniť sa otázku tomu? Nech sa páči. Vlastne, ak teda hovoríte, že teda sme momentálne, aby teda nepovedete pozvánku Ukrajiny do NATO a je to váš postoj ako... My nevieme zabrániť, dobre, nech sa páči. Hovoríte o tom, že Ukrajina by mala dostať nejaké bezpečnostné záruky. Bez toho si asi ťažko predstaviť ten mier. Možno z vášho pohľadu, ak to nebude členstvo v NATO, ktoré Ukrajina vníma ako ultimátnu bezpečnostnú záruku, ako by mohli vyzerať tie bezpečnostné záruky? Z toho pohľadu, o tom hovoril včera aj pán prezident Zelenský, že oni to už vyskúšali, mali tu budapešťanský memorandum, ktorému sa pridali veľmoci,
to sa stalo len rýchlo s drápom papiera. Čiže ako by mohli vyzerať tie bezpečnostné zariadenia? S drápom z papiera. Áno, však ja to nepochybujem. To snad dúfam, že nie je o tom pochyb. Viete, s drápom papiera sa stali aj prísľuby, ktoré dostalo Rusko v nejakom okamihu. Tiež im bolo všeličo povedané a neplatilo to, pokiaľ išlo rozširovanie napríklad Severoatlantické aliancie. Členstvo Ukrajiny v NATO môže síce uspokojovať nejaké predstavy ukrajinských politikov, ja to rešpektujem, ale súčasne vyvoláva obrovské napätie, eskaláciu napätia. To je môj názor. Veď snáď ešte žijeme v krajine alebo v demokracii, kde si takéto názory môžeme hovoriť, alebo toto je politický postoj, ktorý teraz prejavujem. Musia si sadnúť veľkí chlapci a musia povedať, ako to bude vyzerať. No, nejde to inak. Pokiaľ sa nedohodnú Spojené štáty s Ruskou federáciou za určité asistencie krajiny, ako je Čína, nebude nič. Ale musia sa dohodnúť. Ja, moju filozofiu poznáte, že čo je za vojnou, pokiaľ ide o, alebo to tá podpora vojny na Ukrajine. To je omyl, veľký omyl, keď si povedali v roku 2022, po tom, čo odmietli všetky návrhy zmysluplné na ukončenie vojnového konfliktu, že takto porazíme Ruskú federáciu. Nefunguje to. Putin má rekordnú podporu, sankcie nefungujú, zbrojársky priemysel naštartoval nevydaným spôsobom ruskú ekonomiku. Celkovo tá atmosféra v Ruskej federácii, ja neberiem, dúfam, že mi veríte, že neberiem informácie z denníka N. Však snažím sa mať normálne informácie, čo sa tým chodí. Nefunguje to. A všetci vedia, že to nefunguje. A to už včera bolo aj tak počuť, že no tak dobre, tak ideme ďalej. Aby sme náhodou nemuseli priznať, že sme urobili nejakú chybu. Preto mne je to hrozne ľúto. Áno, je to porušenie medzinárodného práva, nemalo sa to stať. Ruská federácia si mala iným spôsobom riešiť svoj problém, ktorý mala, pokiaľ išlo o rusky hovoriaci obyvateľstvo žijúce na Ukrajine. Nedá sa meniť hranica tak, že zoberiete zbrania a si tú hranicu zoberiete. To je prirodzené. Ale súčasne musíme hovoriť aj to B. Pozeráme sa, teda ja sa na to nechcem pozerať, ako sa Slovania ničia a zabíjajú v mene nejakého cieľa, že to má poškodiť Ruskú federáciu. Veď to nefunguje. A stále iba konštatujeme, že a ďalšie rozbité, a ďalší zabití, a ďalšie rozbité, a ďalší zabití. A odpoveď na to je, pokračujeme ďalej, business as usual. Takže nemám dôvod ustúpiť, pán redaktor, v mojom názore, pokiaľ nebudem mať samozrejme iné dôkazy k dispozícii. Využívam túto príležitosť, nechcel som to, ale otvorím to. Asi viete, že som ma včera požiadala o stretnutie predsedníčka Európskeho parlamentu. Mal som včera krátke bilaterálne stretnutie s predsedničkou Európskeho parlamentu a budem teraz veľmi pozorne merať, kým zastrihnem, dobre, aby som teda nepovedal niečo, čo by sa mohlo niekoho dotknúť. Nebudem komentovať vôbec, čo mi povedala pani predsednička a ani nebudem hovoriť, čo som jej povedal ja. Celý problém je v tom, že 4. novembra je hearing. Dobre hovorím dátum, pán Lisanec? 4. novembra je hearing, na ktorom bude vystupovať náš komisár, teda povedzme človek, ktorého sme navrhli za komisára do novej komisie, s dlhodobou tradíciou, vynikajúcimi skúsenosťami a aj preto si myslím, že to portfólio, ktoré Maršovej Ševčovičovi ponúkla alebo ponúka predsednička Európskej komisie, je potvrdením jeho kvality. Ja sa tomu veľmi teším. To je fakt, to je portfólio perfektné non plus ultra. No, ja iba jednu výzvu urobím. Dámy a páni z Progresívneho Slovenska, prestaňte pracovať na tom, aby mal Maroš Šefčovič 4. novembra peklo v Európskom parlamente. Na ničom inom nerobia, len na tomto. A pýtam sa na alternatívu. Aká je alternatíva? Myslia si predstavitelia Progresívneho Slovenska, že keď zničia Maroša Šefčoviča tým, že chodia po Európskom parlamente a nahovárajú každého jedného vrátane predsedničky Európskeho parlamentu. Že my zmeníme postoj? Ako čo vyberieme potom Ivana Korčoka, urobíme ho komisárom? Alebo ako to vlastne predstavuje tá opozícia? Čiže bez toho, aby som to komentoval, opakujem ešte raz, preto opakujem, veľmi pozorne meriam, kým zastrihnem.
Vyzývam predstaviteľov progresívneho Slovenska, nielen europoslancov, ale aj politické vedenie v Bratislave. Prestaňte pripravovať Marošovi Ševčovičovi peklo len preto, lebo je to človek, ktorý dostal vynikajúce portfólio, a len preto, lebo to je človek, ktorého schválila vláda ako kandidáta do Európskej komisie. Ja som neveril vlastným ušiam včera. To je celé, čo chcem povedať, a myslím si, že slovenská verejnosť by to mala vedieť, že politická reprezentácia progresívneho Slovenska naďalej veľmi tvrdo útočí na národno-štátne záujmy Slovenskej republiky v Európskom parlamente. Balík, a to na základe toho, či sa ministri zdravotníctva a financí dohodnú na pomoci zdravotníkom. Máte nejaké informácie o tom, či došlo teda v nejakej dohode a či prezident podpíše tento balík konzultačný? Bolo by zle, keby som nemal informácie. Pani redaktorka, zarámcujem to, ako ste povedali vy, dobrý výraz. Prezident Slovenskej republiky má právo veta. Má právo vrátiť zákon, ak si myslí, že v zákone sú veci, ktoré nie sú správne. Bola určitá časová hranica, ktorá bola do jeho zvolenia za prezidenta, kedy sa aktívne zúčastňoval rozhovorov ešte ako súčasť vládnej koalície. Čiže asi by bolo zvláštne, keby tam, kde vyjadril predtým súhlas, zrazu využil právo veta. Konsolidačný balík patrí do druhej kategórie, kedy už bol prezidentom, čiže má právo sa k tomuto zákonu postaviť a povedať, že vidím to inak, mám na to nejaký iný názor. Pokiaľ ide o akékoľvek dohody, pokiaľ ide o zdravotníkov, viete, že táto téma vždy na Slovensku rezonovala a bude rezonovať. Ja sa teraz obmedzím na konštatovanie, že vláda robí všetko preto, aby dostali zdravotníci relevantnú ponuku, a rovnako ja by som to nepodmienoval teraz, že keď nedostanú nejakú relevantnú ponuku, že by sme automaticky mali vetovať zákon Lex Konsolidácia, pretože rokovanie opakované o takomto zákone by bolo mimoriadne náročné Národnej rade Slovenskej republiky. Čiže moje informácie naznačujú, ktoré mám aj z včerajšieho dňa. Ja som včera ešte telefonoval aj s pánom predsedom politickej strany Hlas sociálna demokracia, že blížime sa k nejakému rozumnému záveru. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám. Vidíme sa v lietadle.